Keď sa ubytujete v luxusnom hoteli, nekupujete si len pohodlnú posteľ, kvalitné jedlo a voňavé uteráky. V 5-hviezdičkovom hoteli si predovšetkým kupujete nás. Čo? Horí? Nebojte sa, madam, všetko je pod kontrolou. Kupujete si hotelový personál, ktorý sa o vás dokonale postará a vyrieši vaše problémy, nech sú už akékoľvek. Už si bol dnu? Hotelové pravidla predsa hovorí. S tým teraz daj pokoj. Stráž dvere. Niekedy za vás riešime drobnosti. Stratenú nabíjačku, odkazy priateľom, drobné nákupy. Dobrý večer, madam. Tu je manažer hotela, môžem vstúpiť? Tomu sa asi ťažko vyhneme. Ale niekedy hostí musíme ťahať z neuveriteľných problémov. Dobrý večer. Skôr ako sa dostaneme k tomu, o čo tu ide, mohli by ste sa prosím vás pekne pozrieť, či je môj manžel ešte nažive? Ako si želáte. Toto asi nepôjde. Viete, odpadol práve vo chvíli, keď naša vášeň spôsobila, že sme ostali, tak povediac... Zaseknutý. Žije. Ach, chvála Bohu. Ja som mu hovorila, že tretia viadra bude priveľa. Prosím vás, mohli by ste ma oslobodiť? Ježišku na krysku! Viktor, šmykaj stráži dvere. To je náš recepčný. Možno na to nevyzerá, ale nebojte sa, bude diskrétny. To by som bola veľmi rada. Viete, kto je môj muž? Ja vám to ukážem. No, presne tak. Na tomto by si médiá zhustli. Madam, nebojte sa. Urobím všetko tak, že budete spokojná. Bola by som vám nesmierne vďačná. Najskôr sa spamätaj. A potom pôjdeš upokojiť hostí. Kým ich zaženieš na izby, zožen sanitku a nechajú pristaviť k zadnému vchodu. Toto sa nesmie nikto dozvedieť. Jasné? Tentokrát to nesmieš podrbať. A to je Batman? Kiež by. Europoslanec Babinský. To si nevieš predstaviť, čo by to bolo, keby sa to prevalilo. Ale ako ich chceš dostať do sanitky? Servírovacie vozíky sú na tomto poschodí?